Ok, zdravím vás u ďalšieho videa a dneska som si pre vás pripravil video, ale tentokrát je trošku iné, lebo je zbrávka. Ja viem, že točil som Roblox a tak, ale no, dneska som sa rozhodol, že pôjdem teda brávko. Ok, začíname teraz s touto Starnovou, ale počasie to chcem pušnúť aj s Megou. No, bohužiaľ, no, proste uvidíme. Ok, tak pôjdeme teraz s touto Starnovou, ja ju chcem pušnúť asi okolo tej 230, ju chcem tam dostať a potom pušneme túto Megu. Ok, ja viem, že toto je ten skinhead blbý, ale však pôjde. Dostal som dneska za free. Ok, poďme, ok, ideme na to. Super. Ok, začína nám to, hej, inak začal FIFA World Cup event, takže to bude super. Aha, a docela boti, to dáme úplne v pohode. Ok, už to začína a ideme ďalej. Je to teda good, ok, poďme na toho Srdža, dáme ho, poď dole, yes, a máme tu Rika, bum, ok, v pohode, super, ok. Ďalej tu máme, koho to je, vlastne Squeak, ne? Squeak to je, yes, poďme, aj bylitka. Ok, toto je dobré, hej. Ok, ja som rozmýšľal nad tým, že ja dúfam, že veľa ľudí, čo na toto video bude pozerať, že bude proste dať like a toto. Mňa to strašne veľmi podporí v mojej tvorbe a budem rád, keď to spravíte a toto, yes, dali sme dole šelinu. Ok, poďme ďalej. Takže dúfam, že dáte subscribe, lebo ja sa snažím dať tých 100 000 aspoň kvôli tomu jednému YouTube matnu. Ale neviem sa rozhodnúť, chvíľku skúšam teraz videa robiť, ale ja neviem, tie shorty mi furt získavali viac odoberateľov, ale ja to robím pre vás, aby ste sa mali na čo pozerať. Ale no, tak dobre. Ok, máme tu tých dvoch posledných, ja som ten tretí, ok, dáme pum dole. Ok, a Edgar a je dole, super. Ok, prvý kolo za nama. Ok, dobre, ok, 10%. Ja to nezaujíma, teraz natáčam video, super, 6 win streak. Chceme to dotiaľ aspoň na 13, 12, neviem. Ok, my tým poďme, že dobre. Ok, toto nebolo moc dobre, ale však v pohode. Tak pozrieme sa, čo máme v shope. Tu sú tie skiny, sú z toho World Cupu 2026, že také. Dneska som si vlastne už rozberal váš shop, to je jedno. Ok, dúfam, že teda, poďme hrať už. Ok, a poďme na to. Jeden, yes, ok, išlo to docela rýchlo, takže dúfam, že nebudú nejaký ultra godi, takže je to fajn. Ok, čo tu máme? Jo, totálni boti to sú a no tak uvidíme. Ok, ideme. Ok, tu sú tie boxy, čo je docela good. Dúfam, že sa nikto nepríde, no. To je bol docela fail, keby sa niekto prišiel a zabil nás. Ok, ja plánujem asi točiť okolo tých 15 minút toto video, uvidíme však. Ideme na to, no. Ok, máme 3 už, neviem, ak sa tomu hovorí, tie kocky proste. Som zabudol totálne tie názvy v brávku, totálne. Ja som to roky nehral a rozmýšľal som, že natočím niečo na kanál. Viem, že som mal starý kanál a tam som to hrával vtedy s mojím kamarátom, ktorý je teda už taký youtuber iný, ktorý má oveľa viacej odoberateľov. Je tu jeden, poďme ho dať. Vlastne on už má o hodne víc odoberateľov, jak ja. On sa volá, že Forcuk IT a tu sú ďalší. Bull a Ivka má. Jo, sú to oni. Dobre. Ok, vyletíme hore. Toto je najlepšie, že vy môžete chodiť aj občas pre steny, keď to dáte na dobré miesto. Poďme do neho. Ok, tu je tento, jak sa volá? Neviem, je mi to jedno. Ok, už ste šadám ako rýchlo. Čúvať, no, tak však, fúha. Poďme, yes, máme ho. To bol Fang, sa mi zdá, yes, je to on. Super. No. A toto kolo bolo také, epic, no, koni. Ok. A poďme, čo sa má v shope za free. Tu penny by som strašne chcel, túto pop penny. To je strašne pekná, tých 60, to si zoberiem. Ok, to myslím si, že pôjde mi niečo.
Ja mám tam Stardrop, pojem co dobré, ne, iba super rare, no nic, tak ideme dál, dobre, viete čo, mne strašne Starnova prípada jak Edgar, ale že strašne moc, len trochu lepší, lebo má dáva viacej damageov proste a fúha, je to ťažké. Ok, ja už mám Edgara na takom leveli, že proste, už sa tam na to ťažko hrá. Dobre, niekto by povedal, že jo, to je úplne easy, ale ja si myslím, že to je ťažké. No, ideme ďalej, poď dole. Ok, poďme superka a bum, bum. Ok, ja. Co, v pohode, poď dole a bum. A máme ho dole. Ok, ideme sa skúsiť pozrieť na stred mapy, tam by niekto mohol byť. No, niekto tu není. Tak ideme ďalej, yes, tu sú. Ok, sú dead, stopro, ja sú. Ok, poďme ďalej, no, či niekoho vôbec uvidíme, alebo už sú len traja. Ježišadam. Ha? Čo? Sme vyhrali? Ha? Ako sa mi to nezdá. My sme ako teraz vyhrali, ja neviem ani prečo. Prečo sme proste teraz vyhrali? Len tak z ničoho nič. Sme vyhrali. No? Poďme na to, ďalej, yes, rýchlo sa načítaj. Dobre, ok, lebo neviem, či ste vedeli, ale keď sa vám to strašne pomaly načíta, tak sú hodne dobrí. Mne sa teraz načítalo pol hodiny. Nechcem nič hovoriť, ale fakt som hral s kamarátom a on si dal niekoho, čo má na Prestige 2 teraz. Myslím, že vtedy Damiana, čo má ešte tie super buffy. My sme čakali pol hodiny na jeden battle. Ježiš, to bolo taký super battle, ale mali sme tam strašne moc tých dobrých. Ok, Slovák, poďme ho dať dole, poďme. Je to Edgar, ja ho mám na Prestige jednička, nieco. Keď máme už 4 tie kostičky, tak poďme na to. Ok, Wi-Fi však má 4 čárky, ne? Jo, mám, jak to? Však, nežiš. To je... Ok, poďme na to, boom. Ok, ten je dead, 100%, nie. Není šanca, ja sa s nebudem parať, idem za ňa so superkou. Není to Grom? Je to Grom. A už ani nepoznám moc, ne, to je Squeak. Ale vyzeral to jak jeden skin na Groma. Ja sa s nebudem parať k nemu, takto. Ok, dobre, máme to, dobre. Ok, 9 win streak, ešte jeden a máme to, čo sme chceli. A potom môžeme pušovať Megu. Jo. Akorát dúfam, že ešte nemá na nej 10 win streak, potom by som išiel ešte pušovať trochu túto Starnovú. No, poďme. No, dobre, poďme. Yes. Ok, dobre. Ok, poďme sa pozrieť, či tu niekto není. Ok, dobre, je tu Edgar. Super. Teda bol. Ok. Taký idem s tou superkou, no nič. Vlastne superka sa mi zrušila. No, a Mega je dole. Keď vyzerá to, tento round vyzerá dobre, že by sme ho mohli vyhrať. Ok, Edka, došla. Omizni, čo za to mu dám dole totálne. Oni sú cooked. A double kill, yes! Dali sme im double kill, yes, máme tam double kill. Good, epic, no nic, epic ďalší a nic zase. A to boli už tie dve posledné spasy. Poďme teraz, ok, máme 10, poďme pušnúť tú Megu, to som hovoril, ok, dobre. A ja ešte som si išiel, dobre, 1000 coinov. Super, ok, ideme pušnúť Megu. Ok, tak ideme, hop. Ja viem, že tento skin je hnusný, alebo radšej mám tento, nechci byť zase nový, no ale ten sa mi musí priznať, že je hnusný. Takže tak, ideme to dať, ježiš, ona má 13 výstik, tak nič, no tak ideme ešte pušnúť tú Starnovú. Ok,
prečo tam... má upgrade, super. Neviem, proste nejaký si vybereme. Jaký by sme si mali vybrať? Asi... ja neviem, totálne ja neviem. OK, toto by bolo docela dobré, ale ja neviem. Povedzte mi, čo je lepšie. Za mňa asi ten vpravo by som počítal, lebo ja neviem. Takže to idem skúsiť. OK, dobre, tak kupujem. Nájdem mi to nejaký scroll, telefon. OK. No, keď tak chápem, ja moc neviem po anglicky, tak by to malo byť niečo ako lifestyle. Keď mňa nevie, čo to je lifestyle, a toto ne, to druhé. Pravda. OK, to je lifestyle, sa mi zdá. Hej, tak som si to... ja neviem ani, čo to je vlastne. Ja moc anglicky neumím, takže... no. To je... OK, tak ideme ďalej. OK, dobre, ideme to pušnúť. Nebudem hovoriť, ja neviem. OK, ja neviem, prečo furt tento mím ešte je tam. No čo už, tak ideme. OK, s kým to hráme? Totálny boťáci, no však v pohode. OK, ideme a ukáž, koho tu máme? Colette. Jo, ja som jej donedávna hovoril Colty. Ja neviem prečo. Však v pohode. Keď toto ma vždycky občas zachráni. OK, basa rakeťák. OK, ideme na basa rakeťáka. Ono stanul, že? No, tak sa tomu hovorí, teraz po anglicky som zabudol. OK, super. Prečo? Ako tá starnová abilitka, keď máte vyložené niekoľko ľudí na sebe, tak proste tá starnová, keď tam je niekoľko ľudí a hitne ich s tou superkou, tak je teda toľko, že môžete znovu aktivovať tú superku. Jež to je, ale toto Bojko, on sa zlakol mňa. Ja neviem prečo, poďme ho dole, tým, že sa zlakol. Bum! A je dole. Haha. Poďme Godzilla. Tak jo, poďme 11 win streak. OK, ideme ďalej. Yes. OK. Ako sa tešíte na ten World Cup? Ja sa docela teším, ale fandím Ronaldovi. A čo vie, či Messimu, Ronaldovi, Lamine Yamalovi, ja skôr teraz držím palce Ronaldovi, ale bez tak nehrám na futbal, takže no, chápete. Fandím niekomu, čo nevie ani čo robí. Však to je klasika. Ja neviem, ja som taký všelijaký, občas pozerám to, občas tamto. OK. Dobre, ukáž, dáme ho do. Yes, totálne ho zdrtíme, poď. OK, Leon nás skoro zabijú. Keď zase 5%, to je... Prečo ma furt musí otravovať tá baterka? Keby som mal nekonečnú baterku, tak to by bolo dobré. Jep. Bum, že ona má totálne knokla dozadu teraz. Je už shutdown? Na čo som vlastne dával? Ja tu tá Mandy. Ne, Penny. Penny alebo Mandy? Teraz som zabudol. Ne, Penny. Dobre, povedal som. OK. Ideme ďalej. Poďme. Bum. Prvý a už mám 12 win streak. Wow. Ja som raz dal maximálne, sa mi zdá, že 15 alebo 13 win streak. Ja to ako viem, že jeden, teraz si myslím, že ten najlepší player dal raz, že 1000 win streak. Ja nechápem. A na Bibinu ešte k tomu. Jako Bibi a ešte 1000 win streak, to je ťažké strašne. Ja nechápem niektorých ľudí proste, ktorí to hrajú non-stop to bravko. Vyloženie non-stop. Oni to vyloženie nevypnú. Ja som kamarát, jeden, on furt len bravko. Dojde ze školy a... počkaj, fakt? Nás teraz porazil Ash. To ne. Počkaj, prečo to nemá, že ten win streak? Prečo to nemá ten win streak? Prečo? Haló? To mi nehovoríte, že som stratil ten win streak. To ne. Dúfam, že to tam bude ten win streak. Ja som stratil ten win streak. No nic. OK, ale myslím si, že už točíme aj dlho. Tak čaute a vidíme sa u ďalšieho videa.
zase možno z Bravka, možno z Minecraftu, možno z Robloxu. Tak čaute a zdraví vás IT Firos M2, ktorý teda natáča po slovensky ponova. Čau.